Vítam sa u mojej ďalšej reakcie a tentokrát na Clarisu. Dneska budeme reagovať na Clarisi video, ktoré sa volá moja prvá láska Storytime. Ideme na to. Dajte na toto video like a na môj hlavný kanál vydajte odber. A môžeme sa pustiť do tejto reakcie. Poďme na to. Clarisa, nehnevaj sa, ale musím ti skritizovať toto intro. Chápem, že to bolo 7 rokov dozadu, ale takéto zlé intro už nikto v tejto youtubeskej dobe nepoužíva. Iba toto som ti chcel povedať. Takže tak. Už som v 8 sekunde, až teraz začína video. To by teraz neprešlo na YouTube. Takže toto videjko bude Storytime. Keď si ešte náhodou nevidel To som prekvapený, že toto bude Storytime. Takže tak. moje ostatné videjka zo Storytimeu, no tak tu budete mať hore kartu. Už to točila tie Storytimey točila. Už točí od roku 2016 točí Storytime takhle sa. A točí ich až doteraz, takže tak. Že tu, neviem. Vyjde vám tam karta menom Storytime, na to kliknite a môžete si pozrieť moje ostatné Storytimey. OK, takže bez zdržovania Pustí sa do príbehu. sa hneď môžeme na to vrhnúť. Tento príbeh bude veľmi zaujímavý, pretože bude o tom, ako sa malá Clariska zamilovala. OK, je mi divno. Čo si sa zamilovala, tá proste, čo si sa do koho zamilovala, to som To práve preto, že mám 13 rokov, ale pravda, že to bola taká láska, že to nie každý zažil. Je to dosť divné. Ja doteraz nikoho nemám. Ja som chudák. Už natáčam 2 minúty. Takže tak. Áno, možno sa to niekomu stalo, možno nie. Ja vám poviem môj príbeh. Takže, malá Clariska bola od škôlky veľmi temperamentná. Volali ma v škôlke Fakt? Ja som to nikdy nevidel. Škoda, že sa ti vypredali Múdra Clarisa show. Inak by som tam hneď išiel tento rok v máji. OK, púšťam. prezident, dirigent. Neviem. Keď ma nikto nenahneval, tak som bola zlatá, a keď ma niekto nahneval, no tak som bola čert. A keď mám na mysli čert, no tak to bolo tak, Fakt si bola, Clarisa fakt si bola v škôlke čert? som mala niekedy chuť chalanom rozškriabať ksicht. Dobre som povedala to slovo, áno. Konkrétne môj brat si toho veľmi odtrpel. Ja som bola tak zlá. Ale Ty si fakt bola zlá. Nemám čo hovoriť. Púšťam ďalej video. tento príbeh sa neudial v škôlke. Clariska v škôlke nemala žiadne city. Až keď prišla na základnú školu. Prvý ročník základnej školy. Bol polrok, prišiel k nám nový chalan do triedy. Fakt prišiel k vám do triedy nový chalan. Inak ty, chalanko, nebudem tu vraviť tvoje meno. Budem ťa volať Hektor. Fakt? Už natáčam 3 minúty. No. Púšťam Áno, ďalej keď to video. pozeráš, ja viem presne, že vieš, že si to ty. Ahoj, pozdravujem. Škoda, že nebudeš hovoriť jeho meno. OK, prišiel k nám nový chalan do triedy, budem ho volať Hektor. Prišiel k nám Hektor do triedy na pol rok, bol smutný, sa mi zdá, že aj plakal podľa toho, ako si pamätám. A je úplne láska na... Nemám čo sa smiať. Už natáčam skoro 4 minúty. Tak púšťam ďalej video. pohľad. Mne ho prišlo strašidelne ľúto, že plakal a že bol smutný, no tak som sa do neho zamil. To čo je za logika? Want to create your virtual girlfriend? Prepačte, AI with ide no reklama. boundaries might turn all of your ideas. Všetky tie devčatá, s ktorými som sa bavila, Takže to je všetko z tejto reakcie. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál. A uvidíme sa u ďalšej reakcie. Dajte mi na toto. Uvidíme sa u ďalšej reakcie hneď zajtra. Čus.